Volám sa Igor Kočiš a som z firmy GA Drilling, ktorú sme zakladali v roku 2008. Našu firmu sme založili s tým, že chceme vytvoriť úplne novú technológiu, ktorá umožní v energetickom svete takú malú veľkú revolúciu. A konkrétne sa jedná o to, že sme zistili, že v geotermálnom priemysle je najväčší problém dostať sa do tých veľkých hĺbok, kde je dostatok tepla, spôsobom, aby bol lacný, efektívny. A taká technológia neexistovala a preto sme si ju vymysleli. Naša technológia plazmaby, ktorú vyvíjame, je založená na bezkontaktnom spôsobe rozrušovania, vŕtania hornín. No ale na to my potrebujeme tu mať týmy a ľudí, ktorí sú vysoko kvalifikovaní v svojich oblastiach a ktorí sú takisto z rôznych profesí a sú tam špecialisti a majú skúsenosti. Liv nám pomohol a dúfam, že aj bude pomáhať hľadať ľudí, ktorí nám chýbajú z profesí, ako napríklad fyzik, hydraulik, mechatronik, čiže tie oblasti, ktoré na Slovensku chýbajú. My sa samozrejme sústredujeme na ľudí, ktorí napríklad už Slovensko v minulosti opustili a rozmýšľajú o tom sa vrátiť, vedením ponúknu niečo, čo ich zaujme a povedia si, že je to to, čo by som hľadal aj povedzme v nejakých vysnených krajinách, ale viem to nájsť dokonca tuto doma. Ten rozdiel možno štatisticky oproti ľuďom, ktorí pôsobia a študovali len na Slovensku, je ten, že ľudia zo zahraničia majú taký väčší drive, taký hlad po informáciách, viacej sa pýtajú, rýchlejšie napredujú. Tedy momentálne máme dvoch ľudí, obaja sú v oblasti fyziky. Tá spokojnosť je vysoká, pretože ľudia, ktorí prídu zo zahraničia, väčšinou museli si prejsť takou náročnejšou cestou, sú ostrieľaní, už vedia, čo hľadajú, majú návyky z niektorých profesiálov firiem, ktoré na Slovensku nie sú až tak zažité a musíme my napríklad vo firme v rámci nášho vzdelávacieho systému ľudí často doškolovať. A úplne perfektné je, keď prídu ľudia, ktorí vedia už skúsenosti odozdávať kolegom. Nielen oni hľadajú niečo, čo sa naučia.